Momentálne sa nachádzame v areáli AMG Davidov Dunajská Lužna, kde sme prišli vyspovedať Andreja Holého a Norberta Folkmera, ktorí sa nasledujúci víkend chystajú na preteky v talianskom Arece, kde sa budú odohrávať štvortýždňové CSI preteky. Sú kvalifikáciou na majstrovstvá Európy mladých jazdcov, detí a juniorov a takisto sú kvalifikáciou na majstrovstvá sveta v Normandii. Ahoj Andrej, si pripravený ísť do Areca? Samozrejme, že som pripravený. Pripravovali sme sa na to dlhodobo, celú zimnú prípravu sme vlastne venovali predovšetkým týmto pretekom, sú pre nás veľmi dôležité. Všeobecne pre celý náš tím, pretože ako ja sa budem snažiť si spraviť prvé kolo kvalifikácie na majstrovstvá sveta v Normandii a takisto aj jedna z mojich zverenkyň Matilda Sedničková, ktorá sa bude snažiť urobiť kvalifikáciu na majstrovstvá Európy detí. A kedy sa chystáte na tie preteky a ako dlho tam budete? Budete tam celé 4 týždne? Vlastne je to seriál štvortýždňových pretekov. My absolvujeme len prvé 2 týždne, kvôli tomu, aby sme tie kone nezničili hneď z úvodu sezóny. Odchádzame zajtra a vlastne prvé kolo už bude budúci víkend. A aké máte ambície pomimo vás dvoch, teda z tej kvalifikácie? Čo očakávate od tých pretekov? Očakávame v prvom rade dobrý pocit, aby sme sa v zdraví vrátili a čo najviac skúseností, pretože tam sa budem na čo pozerať. Kvalifikácie sú určite aj inde, prečo zrovna tam? Arezzo je jedno z najlepších jazdeckých centier v Európe a sú tam vynikajúce podmienky jednak na šport a takisto aj na vzdelávanie či už samého seba alebo aj mojich zverencov. A koľko tam bereš vlastných koní? No, ja osobne tam berem 5 koní, 2 mladé, s ktorými budem chodiť Youngster Tour, 2 kone do stredných súťaží, možno ma prekvapia a ten ďalší týždeň budem chodiť tie súťaže najvyššieho stupňa a najväčšie nádeje vkladám do tu 15-ročného Čenta, vlastne s ktorým by som chcel každý týždeň ukončiť súťaž Grand Prix. A koľko je povolených parkourov za ten týždeň? Teda keď tam idete na 2 týždne, tak jeden koník koľkokrát bude skákať? S každým koňom je dovolené maximálne 3-krát v tom danom týždni. To znamená, že keď beriem 5 koní, je to 15 súťaží za týždeň. Sú to štvortýždňové preteky a účastnia sa tam ľudia teda rôznych národností. Koľko koní sa tam asi vystrieda? V priemere každý týždeň by tam malo byť okolo 700-800 koní a je to vyriešené tak, že sa skáče naraz vlastne na 3 kolbiskách, 2 sú pieskové a jedno je hlavné trávnaté, na ktorom budú prebiehať súťaže najvyššieho stupňa. Tak prajeme veľa šťastia a dúfame, že sa bude dariť a následne tá Normandia teda. Ďakujem pekne. Ahoj Noro, takže aj ty sa chystáš na preteky do Areca. Aké kone tam bereš? Ahoj Peťa, takže chystám sa tento rok poprvýkrát. Berem tam Atosa a ešte ďalšie 2 mladé kobily. A čo s nimi budeš skákať? Atos by, teda keď sa nám podarí a kvalifikujeme sa do Grand Prix, tak by sme chceli absolvovať tie najvyššie parkúry, aké sú tam, kvôli tréningu na majstrovstvá Európy. A kobily pôjdu normálne súťaže Young Horses, ktoré sú určené pre nich. Prečo zrovna do Areca? Už tam niekedy bola, páči sa ti tam, alebo aký je dôvod? Hlavný dôvod je práve to, že tu s Atosom už máme spravenú kvalifikáciu a majstrovstvá Európy by sa mali odohrávať práve v talianskom Arece. A ďalší dôvod je, že z každej strany a všetci známi Areco viac menej chvália, že to je výborný plac, sú tam výborné preteky a chceli by sme zažiť tú atmosféru. Ďalším dôvodom, prečo sa chystáme do Areca a prečo cestujeme takú diaľku, je aj to, že tu na okolí a v blízkych krajinách sú všetko iba halové súťaže a tam nám už počasie umožňuje jazdiť vonku. A aká zimná príprava predchádza tomu, aby ste mohli jazdiť vonku? Ako sa na to pripravujú kone v hale? Tak trénovali sme hlavne u mladých kobiel gymnastiky, priestupnosť a drezúru. Ešte mi veľmi pomohol náš nový tréner Andrej Holý a tunak staršieho Atosa sme už viac menej len udržovali vo forme, ktorú mal, po prípade sme sa ho snažili ešte zlepšiť a dúfame, že to dobre vydá. Tak veľa šťastia na pretekoch a takisto potom aj na majstrovstvách Európy.